dverami. Ani boli dole dve prchové? Počujem hlasy, kamarát. Ja som počul normálne, ako keby niekto klopal na okno. Nachádza sa tu nejaký démon alebo nejaké zlo, ktoré vás tu väzní a braní vám s nami komunikácii. Kamera. Vypla sa kamera spodná. Vypla sa kamera spodná. Vypla sa. Vybila sa. Kto vypol tú kameru? Diváci, po dlhom čase sme sa ocitli znova v Bohuniciach pri mŕtvej hrobke, kde si môžeme pozrieť, či tu tá pani Lenka je, čo som prihovorila, a máme tu ešte aj sviečku. Čo nás požiadali, aby sme dneska boli zapáliť? Tak sme aspoň dneska prišli, keď to skôr nebolo možné, kvôli zime. A kvôli tomu, aby sme si ešte doplnili výbavu o pár komponentov navyše. Tak, ideme si najprv pozrieť okolie, pozrieme si vrch a nakoniec pozrieme spodok, aby sme čo najviac mohli zachytiť v okolí. Troška mohli by mať skresné zábery kvôli vetru, kvôli nepriazným vplyvom, ale máme aspoň teplo, to je podstate, keď je zamračené. Ideme na to. Je otvorený. Aha. Ďalej, prosím ťa. Je to priateľnejšie ako dole v hrobke, pretože hrobka slúži na väčšiný oddych, nie na debaty. Vrať sa hore. Kto si s nami hovoriť? Poprosím meno, ja som Miloš. Ja som Lukáš. Aké je vaše meno? Počul si? To vidím, tak to prechádza rekonštrukciou. Frotam Madung. To bolo áno. Dobre, poďme. Pozrieť hore.
som kaplnka. Veľa mrzí, že rozbíjajú tu okna a zneusťujú tu pomaly. Takže kým je čas, si to natočíme, ak je tu niečo, čo tu ešte není vyriešené. Takže pozorám, že to je trik vetra. Znak. Je znak aniela. No čo teda? Príde sa s nami niekto povykrávať? Skús pohnúť čímkoľvek tu naokolo. Sú tu aj kamienky, sú tu aj vázy. Je to aj prach. Ale najlepšie dverami, aby sme mali istotu, že si tu. Stačí len kúsok pohnúť 10 cm. Videl si to? Ešte raz pohni s tými dverami. Je tam kameru na stranu. Skús pohnúť čímkoľvek naokolo. Sú to aj kamienky. Sú to aj vázy. Je to aj prach. Ale najlepšie dverami, aby sme mali istotu, že si tu. Stačí len kúsok pohnúť 10 cm. Videl si to? Ešte raz pohnúť s tými dverami. Ja tam mám kameru nastavenú. Ja som niečo počul tu v týchto dverách. Ja cítim, že on je tu s nami. Prosím ťa, pohni tými dverami. Veľkú radosť mi to robí, že si tu. Takto dole zasvietím. No čo, dokážeš pohnúť tými dverami? Toto... Niečo sa deje. Nevychádzaj z hrobky? On to by nevyšlo. Prečo tu cítim mŕtvolný zápach? Vie mi niekto odpovedať? Toto síra asi pravdepodobne nebude. Alebo čo? Je tu niečo zlé?
Niečo sa deje. Niečo sa deje. Nejaký démon alebo niečo také? Tak ak si potom démon alebo si tu, tak dokážeš búchať na dvere, dokážeš krápať na dvere. Čujem, nepočul si brzbiať železné dvere? Zatiaľ nie. Si počul, ty to lepšie počíš, alebo si tam. Ja som na boku. Vieš, ten špecifický zvuk dverí, tak by si dole pohľadne tie dvere. A boli zavreté. Si bola ty Lenka? To som počul, ako keby niečo pohlo. Si myslím, že celé púta máš pohľadne do tých dverí. Kameru ty tam, ja budem tu kamerovať. A kde je tu niekto zlý? Niekto, kto umrel nenávistou, alebo z nenávistí, alebo to bolo inak by som odcený. Alebo je tu nejaký démon alebo niečo podobné s tými zverami. To im boli dole dvere, tu plechové? Alebo je tu nejaký démon alebo niečo, pohni s tými dverami. Počul som zvonku. Je zvláštne, keď si počul si zvuky? Čakaj, si to vypnem. Tu druhú stranu kamery. No, preto počul ten zvuk. Ja si myslím, že tu netreba žiadne otázky a uvidíme, čo do nás oznáme. Prišli sme miery. Aj odchádzajú miery. A dúfajme, že táto hrobka sa obnoví, aby bola znova zasvetená, aby mali mennej noci väčší odpočinok. A dúfajme, že
A dúfajme, že... Budeme nahrávať tak, že pekne pomaly, aby to nebolo. No. No čo opari, že to je sami znova? Tu za tým rohom? Oblačný. Dám tú otázku. Ktorá žena sa vydávala v tejto kaplnke? Videl som svadobný závoj. Dokonca aj ruka, čo držala ten závoj za nevestou. Ako to mám chápať? Že tá nevesta skôr zomrela, ako sa vydala? Že stále túži po tom sobáši? Lenka, a bola si to ty? Vidím ešte sem. Lukáš, poď sem. Pozri na tie dvere, oni sú pootvorené. Si úplne zatváral. Dobre, toto je to známe, čo som zatváral celý čas. Dvere. Teraz budeš ty prvý kráčať, hej? A kde som prvý? Situáciu to nemení. Vám páčo. Ty tam príval, tak sa kývoce. Dobre, takže toto skreslené nebude teraz. Ja si sadím sem. Sme sem prišli po dlhom čase. Tým, aby sme mohli splniť vaše želanie. Kvôli tomu, aby sme išli dole do vašej hrobky a zapalili sviečku. Tak asi, ako si presne prosili, tak aj splníme. Lenka, pamätá si, jak si pohľad tými dverami? Určite to vieš ešte raz urobiť, keď si to prvýkrát urobila. A to som ťa pekne prosil. Vieš to ešte raz urobiť, keď ťa takto pekne poprosím? Že ak pohneš dverami? Ste ma prosili, že vám mám zapáliť sviečku. Môžem to urobiť? Lenka, čo povieš?
Skús vám niečo povedať, alebo daj vo forme zvuku. Buchni, alebo pohni ničím. Je tu. Počul si to? Počul. Ešte vidím aťa ako mŕtvych, že ste mŕtvi. Sme vám prišli zasvietiť sviečkou, ako ste nás prosili. To budete mať svetlo pred sebou. Až to zapaliť. Kamerujem všetko. Vás prevádza na zvyšku pokoja. Mám veľkú úctu k mŕtvým. Tak ním večné svetlo svieti na veky veku. Čo? Ústrom. Nie, to išlo zvnútra. Čo? Že mie! Tak ním vás sviečka tak nadalej sprevádza vašim večným životom. Aha. Škrablo niečo? Nie. Mini mednej oci. Máte zasvietené. Ako to teraz všetko vnímate? Vidíte svetlo? Cítite teplo? Ak sa vám to nepáči, tá sviečka, kľudne môžete zhasnúť. Mennej oci, sme radi, že sme vás troška spoznali. Pamätám si, jak ste povedali, keď sme vychádzali. Zasvietite. Stále mám tú myšlienku. Keď som si vypočúval celé video. Tú sviečku sme len dali. Tak to je náznak toho, že komunikujeme jeden medzi druhým. Lebo chceme spoznať ten váš svet. A určite chcete, aby ste niečo vedeli z nášho sveta. Poď. Nie preto, aby sme vás vyrušili z dnešného pokoja, ale preto, aby sme zistili, prečo neodpočívate stále v pokoji. Je to tým, že táto hrob... Vrejme položí ešte pár otázok. Idem pri oltár. Už nahrávam? Dobre. Nechcem vám to zbytočne behať po tomto oltári. Pár vecí tu chýba, ako vidíme, chýbala tu sucha, aj chýba naďalej. Niekto vám tu ešte zobral z oltára niečo, čo asi zrejme bolo zlaté pre niekoho. Úplne to zneúctil.
Na... Chcem sa ešte spýtať s tým, že toto jediné, čo vás nechce vyslobodiť z tohoto hrobu preč, že vám tu niečo chýba. Minule z vám zapalili sviečku, keď sme boli naposledy. Koľký z vás sa vyslobodili? Dvaja. Počul si? Tu. Dali signál. To je neuveriteľné. Tak to je sila. Dobre, ideme si počuť. Ty máš vypnutú vysielačku, že? Nemám vypnutú. Ja mám zapnutú. Oni dali proste signál. Dobre. Počul si? Tu. Ideme si to vypočuť. Dávaj. Normálne mi ide, sa mi to ľučia slzy do očí. Slzy, neslzy, to je jedno. Podstatné, že máme. Tvoja. Nahrávaj, hej? Dobre, keďže tu počuť aj Lenku, čo je tu s nami. Lenka, prečo si sa neoslobodila? Všetky sme zapali rovnako sviečku. Jednu sviečku, úplne to stačilo. Mohla si byť slobodná. Hovorila sa o Martine. Je to aj Martina? Dobre, stopnem, pozriem si to. Počul som zakopkanie. Dobre, keďže to počul. Tri zakopkanie. Keď zle som počul. Lenka. To som pre... Nahráva ešte. Milí mednejovci, ten sa ešte opýtať. Keďže už dvaja sa oslobodili, koľko vás to ešte zostalo? Opýtaj sa im to na to. A opýtam sa ešte. Kto tu zakopal? Ja som počul dvakrát, ale kolega počul trikrát. Kto z vás to bol? Zase, ty si počul dva zaklopanie a ja tri. Ak takto komunikujú s nami, nemajú dosť energie, aby s nami hovorili, a oni budú takto komunikovať.